Ahojte, ahojte, vítam vás, Kuba je slepka probovačky na hru Rimworld. A že presne takéto ďalšia probovačka spolu s This War of Mine, ktorú môžeme posunúť na gameplayovú alebo let's playovú úroveň. A to len vďaka vám, ak sa vám bude táto hra páčiť a budete chcieť pokračovanie tohto sveta, alebo toho, čo si tam vytvorím. Stačí dať like alebo koment na toto video a uvidíme, a respektíve uvidím, či vás táto hra zaujala alebo nie. Takže začneme s vytvorením sveta celkového, čo sa to je krásny svet podľa tohto nejakého sídu. Ani nemám ani šajnu, ako čo to je. A tu vidíme svet, ktorý to podľa toho sídu vytvorilo. No. A ak si to tu približím, tam môžeme vidieť, že je to tu dosť pestré. Čo je toto? To je už savana. Fajn. Teraz si môžem vybrať, kam chcem pristáť. No. A keďže ja si to väčšinou vyberám podľa prevýšenia. Najvyššie prevýšenie je to. Teraz späť na prostredie. Čiže tam dosť chladno. Čiže trošku logické. No ale ja tam chcem dosť aj hory, viete. A to znamená blbé teploty. Hory. A to znamená, ale to sú to nízke teploty na to, že to je také nejaké mierny pás. Čo je toto tu? A tu máme základňu pirátov. To je niečo, čo by mudre sa dávať zrovna nie sem. Ja to púšť. A to je taká nejaká studená púšť. Niečo teplejšie. Pozrieme sa podľa teploty. Kde je najteplejšie? Najteplejšie je tuto na ju. Tak teraz si dám opäť prevýšenie. Najväčšie hry sú tuto. Ja si dám plný. Ale je tam dosť zima. 25. Ja by som sa šlahol tuto. To by sa mi žilo dobre. 30. Alebo tuto niekde. To by sa mi žilo dobre. Mám taký pocit. Asi sa šlahol skôr aj tuto. Potrebujem teplé počasie totižto. Dobre, idem teraz podľa teploty. Najteplejšie je toto. Takže plný. Ale nie sú tam žiadne hory. Čo mám štve. Tak sa šláhnem sem. Pápenec, bridlica, to sú super kamene. To je teplejšie. Tak poďme sem. Môžete dokončiť. Fajn, vytvoríme si tam kolóniu. A to som doteraz vyberal miesto, kde budeme. Dám si tohto vyprávača a dám si obťažnosť. Dám si base builder. Lebo presne taký štýl hrania ja mám veľmi rád. Toto sú moje svety. Počkať, ten čo som teraz vytvoril je super. Tak tu vidíte, môžete vidieť, kedy som toto video točil. Pohoda. Dobre, a my sme si vybrali. Pristupujme. To. Počkať, to bolo. To. Tu je. No to niekde bolo. Myslím, že to pokročilé. Dáme si oblasť.
Kolosálnu samozrejme. První měsíc dáme automaticky. Pravděpodobně nebude fungovat. Tak si dáme len velkou, no. Aj to stačí. No jsem na velké, ne na kolosální. Necháme toto. Tak, pojďme na to. Teraz si musím vybrat postavy, jaké tam chcem. Náhodně. Tento je úžasný. Tento. Chce nějakého stráce skorej. Je schopný všetkého, takých tam skôr potrebujem. Sú všetkého schopní. A sú takto super nadaní. Neschopný nosič. Dobrosť. Strašne dobre, ten je na výskum. Tento na gastronomii, horníctvo, tak praviny. A to je taký univerzál. Fajn. Poďme na to. Ešte strelba, také veci. Jej, kokosy, toto majú rovnako na prd, no ty nás budeš brániť kam. Dobre, poďme na to. Počkaj, vlastnosti. To je pesimist, to je psychopat, to je nervák. Fú, takže mám tam nerváka, psychopata, tiež nervózneho a pesimistu. Fú, to bude sranda. Dobre, vygenerovalo mi to túto mapku. Ešte si upravím zvuk, alebo zažitáčte ako chuliaka. Tak, Celsius. Poďme na to. Takže, no a páči sa mi tu táto gigantická hora. Takže tam si spravím základňu. Na ňu potrebujeme ešte nejako začať. Začneme toto. Úžasné miesto. Architektúrske z... Počkať prehľad. Dobre, všetci robte všetko zatiaľ, hej. Nebudem nikomu hovoriť, čo mám prednostňovať teraz. Ale... Robte všetci všetko. Fajn. A potrebujeme ešte toto zadeliť. Budú mať takto 3 hodinky čas na zábavu. A inak robota. Robota, robota, robota. A o hodinu menší spánok. Takto im to stačí. No, potrebujem toto, aby ste mohli zbierať dôležité veci. Le, ty si nestrelec. No, sa vybavíš tou pištolou. No, a to spravte takú jaskyňku menšiu. Tak. Nebude stačiť zatiaľ. Mám tu aj kopu dreva. Takže s tým drevom niečo spravím. Zatiaľ, takže tu je stavba. Drevo. Drevostavbu. Ešte tuto. Drevené dvere samozrejme treba. A to dám ako sklad. Čiže mi stačí nejaký sklad. To vezmite všetko. No ja tu mám ešte lepšiu zbraň. Tak počkaj. Sa vybav týmto radšej. Tak. Sa vybav pištolou. Dobre, už sa tam dala strecha. Ste práve mohli vidieť, ako sa tam dala strecha. A železa. Všade ešte nejaké kusy železa. Čo si zač? Búmerka.
to som ešte nikde nevidel také zviera. Bumerka. Veverka. Viem, ako sú, tu sú nejaké bumerky, veverky, divočiaci. Či kto? Sorožec. No je tu bujná. Bujná, hojná. Neže strava. Agáve, to je kiedno. Mám taký pocit. Dá jesť agáve. Si grcal? Zase prečo grcal? Prečo grcal? Môžte to. Tau grcal. Prečo grcal? Zdravím. No to preventívne si sa vygrcal, alebo čo? Či každý sa tu preventívne vy... Fúj! Všade tu vidím nejaké krcky. Čo je? Ste normálni. Toľko vrcať. Skládka. Čo sa spraví skládku? Nie. Nie, zruš sa. Tuto si spraví skládku. Tam budú nosiť také kraviny ako je to kusy vypálenou a mám také podosti. Mohol by to niekto láskou odniesť. Či nie? Nedá sa to odniesť. Jaj! Treba dať prvé takto, že zrecyklovať. Zabudol. Tak. No. Ty by si mohol normálne nosiť veci. Počuj. To je klasicky. Stavba. Podlahy, nie sú podlahy. Podlahy. To je nejakú normálnu podlahu. Poď stavať. Aha, tá už ide stavať, fajn. Ty, tak ty nos teda. Budeš nosiť. To si. Ako sa volá už? Keumeke. Ešte im treba spraviť na postele. Je kovové, tie budú drevené. Drevo. A budete spať. To. Všetci traja. Čo už. Poď postaviť postel radšej. Je lepšie, lebo už začína byť trochu ježe zima. Ale treba staviť. Ešte mali ide spať. Zas to niekto krcel. Ja už vašu láheň. Nie. Aha, dobre, fajn. Mala by si toto odniesť. Na tú bordeláreň. To nie je vybavený, ešte niekto nie je vybavený. Vybav tým nožom. Poďme z toto schodu, prosím. Dáme niečo, aby tam nikto nehoziel. Drevo, tak. Iš z podlahy, no tak sorry. Sa im nepáči, keď jedia z podlahy. Veľmi neradne jedia z podlahy. Ešte spravte dvere, prosím. Až potom chod spinkať. Lebo ja nechcem, aby tam niekto loziel. Spravte dvere, tie. Tak. Dobre, zatiaľ si prehliadnem okolie. Fuj. Už čo múhly tu sú. Ó, bože. To je fakt extrémne pestrá životospráva. Zaujímavé. Vyzerá ako by tu nejaká jaskyňa. Či? Vyzerá na nejakú jaskyňu, že? To som zvedavý, to si zakopem. Tu je určite veľa ukrytých nejakých miest s mimozemšťanmi. No napríklad toto by mohlo byť jedno potenciálne miesto s mimoňmi. Či kde? To veľa ich tu nie je. Vidím až jedno. Treba vziať. To treba vziať. Urýchlime čas trošku. Dám si aspoň také, neviem, 3 dni. Stačí. Už by som si pomaly mohol rozdeliť to, čo bude robiť. Keď to tu ešte zväčším ten priestor. Tak.
aby som tu mohol dať stolík, teoreticky. Radšej to odniesť, to bude lepšie. Dal som si, aby som mi to automaticky ukladalo po každom dni. Because to je lepšie. Dobre, ako sa voláš? Tau. Tvoj charakter je... Fú, horníctvo máš, dobre. Máš ako horníctvo. Nič moc, ako sa voláš? Keneuke. Kike. Niečo tak. Také podobné. Keneukeke. Keneuke. Tu si. Dobre, ty budeš... Ty budeš nosiť a čistiť. Zatiaľ. Jo. Chápeš to? Čistiť. A nosiť. Výborne, on to veľmi rýchlo to pochopil. To sa mi veľmi páči o takom človeku. Taký extrémne rýchlo chápajúci. Ako treba odniesť? Presne tak, peniaze. Hneď prvé berie peniaze. To sa mi fakt páči ten človek. Ešte tu sú peniažky. Že tu mám extrémne veľa materiálu. Brilice a podobných blbostí. A na to potrebujem výskumný stolík. A také blbosti. Ten stojí veľa kovov, ale mám. Mám toľko kovov. Kokso. Sačkujem. No už to všetci nosia. Či ja to na tú recykláciu, lebo to tam tak svieti. Celá toto. Teraz všetci nosia, robia upratovacie nejaké vecičky. Dobre, ja si tu mám ďalšiu miestnosť. Taká príkazy ťažiť. Tak tu by mohol byť ten stôl. Stôl nadeje. Nábytek. Dám sa hneď veľký. Potrebujem ešte rozšíriť trochu na veľký. Rozšíriť aspoň jednu radu. A len takto. Rozšíri modu. Tak, makajte, makajte ľudia. Ide vám to dobre. Hopla. A spravím už aj niečo pre zábavu. Je toto kové. Neviem presne, či ako sa to volá. Nejaké horseshoe spin. No postav to. Ja, už to ide tam ustávať, fajn. Ustávaj tam. Ale to chlapík nosí ako... Myslel zbavený, co sa mi na ňom páči, je taký pracovitý. Dobre, už je postavené. Máte parnú zábavu? Hej, máme zábavu. Potrebujú aj zábavu, tak budeme zábavu. Aj to urýchlim. Si všetci zaháču pekne. Tak už pracujú. Asi tak. No potrebujem toto. Nábytok. Kové stôl veľký. Čo nehodám až takto k stene. To keď sa bude, vlastne až tam bude stene. No tam nech je viacej priestoru na chodenie proste. Mohol by si tam spraviť poriadok tu nejak. Nič proti, hej, ale je to pravda. A stále nerobí poriadok. No už spia. Jajajaj. Ešte tam tie balíčky treba vyzdvihnúť kamoš. No toto sa potom musíš postarať. Ešte tu sú balíčky. Kokso, pozrite sa, koľko je tu života. Ja keby, že sa nabudne s pištolou a vraz začne to tu vraždiť. To sa má vieť. Kokos. Musíte tady pre tie balíčky. Map. Chybí ti maso, no a čo s tým mám akože urobiť? Tom chýba veľa. No ešte tam tie. No tá žila je blízko. Ale ja som tu našiel za tú žilu. Pozrieme, že... Čo to? Mám šťastie. Tak tá.
Miejsce zbyt troszkę szerszy. To są połowy oczekiwania. Sochołka złota, jak wiesz, to jeszcze wykupisz. Tak. Może tam być stół, już tam może wszyscy jest. Jasne. Trzeba jeść. I zrobić. On się robi porjapki. Właśnie robi porjapki, tylko tam od naszych. Mam zabawę. Bawcie się. Jeszcze mam sporo. Jeśli kopetu złotu żyło, jeden na drugi. Tylko kosztowa okazja. Moja okazja, a to sobie płaci. Tam jest. Tam jest kam. Ja baliczki się zabiorę. Jeden się tam nie chodzi, nie wiem. Ty dwa kamy zniszczy. Aj, noście. Dobra. Noście, noście. I tak dalej. Dobra. Tu ten kopany jest fajny, także już tu możemy postawić niewielki stół. Myślę, do góry co tu dziś. To bude? Bude to... Kurnicovo. Tak, hotovo. Máme kurnicovo. Konečne tam už robia poriadok. To sa mi páči. Fajn. Dining chair. Tak. Escape pod. Dobre. Čo tu máme? Pokud niekto prežije, bude ťažšie zranený. Nejaký agent agent. Čo je? Ja nemám pre ňa postiel. No, bytek. Kolejná pasta. Je tu nemocničná. Poď ho zachrániť. Daj sa to. Zachrániť. Okamžite postav postiel. Makaj. Tak, nemocničná. Pára ho zachrániť. Ešte aby som ho mohol dať. Nezajmem ho radšej. Či? Jeden zlý? Aby som ho mohol zajať. Fakt. Ako si myslím, že by som ho mohol zajať. Rýchlo tu niekto postaví tie dvere. Kde sú dvere? Sakra! Dvere! Slabá. Dvere. Už nemám. To budú kovové. Treba väzňu dvere. Dobre, kovové dvere. Bude mať. Kovú postiel. Kovy. Kovová postiel. Tak. Sorry, ale keď treba, tak treba. Fajn, už ho nesiem. To je krev? Myslím si, že to je krv. Spomíte. To je zvoní si. Myslím si, aké... Kam ideš? Stávať. Sorry, ale... Nemáme čas. Stavať. A toto bude pasť. Zajmiť. Už mám aj zase, to mi toho netrvalo. Že môžem spaviť, či je celá piec. Že sme tu. Celá dobrá. To ešte rozšírim.
Questa è sì. Sarà tutto scomodo. Proviamo a pescare, se usare un cesto blu. Esempio, trizzetti. Cerchiamo di colpire. Ah, trasco un po' il mostro, ci trovo. Prima cazzo. Dobre. Ja myslím, že to mám skvěle rozběhnuté. Proti. Ale mám. Vstávají jeden. Druhý. To už je hotové. Nevíte, čo se nám, že keď stůčka tu, takto, tu už nemůže jít další, jako je to. V zásadě je to dobré, ale jinak to je taky trošku. Fajn, mám by se mohl začít s elektrikou, nevím, co robit. Energie. Zatím nějaký solární panel prostě. Takže dva. Si dám batériu. Někde. Takže si strčím batériu. Jdu spát, že? Zidraž. Ale už máme návštěvu. S tím už mám pištol, samozřejmě. Kovová čepka. Nevím, jestli tam jsou kmeny. Sympathy tree. Fajn. No tak se dá. Máme rok. Zde 10 dní měsíc. Máme 4 dní od pristátia, dobre, to dáme si ešte 5 teda. Vy ste povedali? Čo to niekto posekal? Ešte to niekto posekal. Budem potrebovať kábel elektrický. Nemôžem. No, že normálne. Vyťaž to. Dám tam drevo. Nebudem vzeť. Tak. Poď je tam kábel. Tak. Tu je batéria. Čo? Počkaj, mám nejaký medenimus. Si mi to páči. Mám rád medenimus. Kúrnik. Je na to zle. A dosť. Medenimus. Sa zblázila. Dosť blízko. Takže budú robiť nejaké práve. Na. Ty kokos tu je ono. Zdravit jednu. Ty kokos tam je veľko. To dobrý šiel ten rýchlo mám s tým. Mohla by zmiznúť. Nepomne si, poviem vám. Dobre, pane, aha. Super. To sa poďme liečiť, lebo že vraj si zranený. To by som chcel lepšie zranený. Fajn. A vy môžete ďalej pokračovať, čo budete. Skrej sa za 5 dní, tak to by som potom... Máme sa, máme sa, celé zem, celé zem, celé zem. No.
to postawić jeszcze. Co? Gdzieś jeszcze co? Czy zdrowa? Fajnie. Nie pracować. Dobra. Już się zaczyna stawać. Trochę mi cieszy tu szło. Nie na werbowa, więc tym razem. Możemy hodować. Tylko w sumie strona cię dostała. Pewnie, że jeszcze nie możemy hodować. Wszystko narobimy. Inny materiał. Dobra. To vlastne to čestie, ale všetko som to prekročil denne. Dúfam, že sa vám páčilo, nechajte nejaký ten like, nechajte komi nejaký ten odber. A my sa vidíme u ďalšej časti, kde... No možno sa vidíme u ďalšej časti, podľa toho, ako sa vám táto bude páčiť. Keď tam budú lajky, budú nejaké komenty, že ste ďalšou časťou. Bude ďalšia. Ak nie, tak nebude. Takže zatiaľ, čaute, čaute.